V tomto videu nájdete komplexný pohľad na vzťahovú zrelosť. Vzťahová zrelosť sebe zahŕňa 7 samostatných tém a my si v tomto videu spolu prejdeme tému po téme, vysvetlíme si, aký má reálny dopad na naše vzťahy, našu psychiku a život celkovo. Následne si to celé spojíme do ucelenej štruktúry, aby ste získali komplexný pohľad na vzťahovú zrelosť. Vzťahové témy majú v našom živote rovnaký význam ako jednotlivé časti domu, preto si týmto prirovnaním pomôžeme. Verím, že vám toto názorné vizuálne prirovnanie pomôže s jednoduchším pochopením týchto komplexných súvislostí. Poďme sa do toho pustiť. Prvou dôležitou témou je pochopenie, kde sa nachádza hranica medzi nami a okolím. Ja túto hranicu nazývam hranicou harmonie, lebo ňou naozaj je. Keby sa každý jeden človek pohyboval po tejto hranici, neboli by na svete problémy. Vo vzťahoch si túto hranicu môžeme navzájom prekračovať vedome alebo nechtiac nevedome, iba preto, že nerozumieme, kde sa táto hranica nachádza a čo vlastne znamená. Nevedomé prekračovanie je pre našu psychiku a naše vzťahy dvojnásobnou záťažou, lebo máme v živote problémy, ale nerozumieme, čo je ich príčinou. Máme pocit, že robíme všetko správne, no život akoby sa obracal proti nám. Pochopenie tejto hranice nám pomáha vyhodnocovať situácie správnym spôsobom. To znamená vyhodnotiť, kedy máme stanoviť hranice, kedy rešpektovať iných ľudí, kedy máme kritiku počúvať, kedy jej nevenovať pozornosť a podobne. Ak nedokážeme vyhodnotiť jednotlivé situácie správnym spôsobom, logicky sa ani nemôžeme zachovať správne, čím svoje vzťahy automaticky narúšame. Preto je dôležitosť tejto témy rovnaká ako dôležitosť základov domu. Stojí na nich celý dom. Ak základy nie sú pevné, ak sa pôda pod domom zosúva, má to negatívny dopad na celú stavbu domu, nech je dom akokoľvek kvalitne postavený. Preto je dôležité týmto poznaním začať, tak ako začíname stavbu budovaním základov. Druhou vzťahovou témou je princíp rešpektu, ktorému prislúchajú vonkajšie múry domu a má dvojitý dopad na náš život. Jedným je naše vyžarovanie a atmosféra, ktorú okolo seba vytvárame. Rešpekt je jedna z hlavných esencií, ktoré priamo ovplyvňujú to, ako sa ľudia v našej prítomnosti cítia. Ak je niekomu náš dom už na prvý pohľad nepríjemný, nemá chuť do neho ani len vkročiť. Rovnakým spôsobom pôsobíme na ľudí, ak nemáme spracovanú tému rešpektu. Cítia sa s nami nepríjemne a nemajú záujem sa s nami nijak zbližovať. Naopak, ak z nášho domu vychádza príjemná, krásna energia, radi k nám pôjdu na návštevu. Radi s nami nadviažu vzťah či kamarátstvo. Okrem vonkajšieho vyžarovania má princíp rešpektu zásadný dopad aj na naše vnútorné emočné rozpoloženie. Ak sme plní nerešpektu, naša psychika je plná konfliktov a zranení, ktoré nám iba berú energiu a radosť zo života, ale nikam nás vo výsledku neposúvajú. Predstavte si to ako myši, ktoré nám chodia cez nekvalitné múry neustále do domu a my musíme mrhať svoj vzácny čas a energiu na nastavovanie pascí, zatváranie potravín do nádob a strach, odkiaľ zase myši prídu a koľko ich zase bude. Ak máme kvalitné múry, cítime vnútorný pokoj a bezpečie a môžeme sa venovať činnostiam, ktoré náš život skutočne obohacujú. Preto je také dôležité naučiť sa žiť princíp rešpektu správnym spôsobom. Ak aj nechcete pracovať na svojej vzťahovej zrelosti komplexne, zapracujte aspoň na tejto téme. Odbremenite svoju psychiku a svoje vzťahy od množstva zbytočných konfliktov a zranení. Treťou vzťahovou témou sú hranice, ktoré môžeme prirovnať k vnútorným priečkám domu. V praxi to znamená, že každý z nás sa môže rozhodnúť, ako si svoj dom rozvrhne. Koľko izieb si urobí, akú budú mať veľkosť a ako si ich rozmiestni. Tému hraníc vám odporúčam vnímať z dvoch uhlov pohľadu. Prvým pohľadom je život ako taký. My sami sa každý deň rozhodujeme, čomu budeme venovať svoju pozornosť a v akom pomere. Môžeme napríklad venovať všetok svoj čas iba práci a občas sa venovať deťom a čas venovaný manželke a záľubám môžeme zo života úplne vylúčiť. Alebo si môžeme rozvrhnúť jednotlivé oblasti života rovnomerne a každej oblasti venovať patričnú pozornosť. Môžeme mať dve oblasti, ktoré sú pre nás prioritou, alebo môžeme mať viacero záujmov a priorit. Je to na každom z nás. Každý z nás potrebuje niečo iné, aby sa cítil šťastný a vnútorne naplnený. Dom predstavuje náš život a ako si ho usporiadame je na nás. Tu je dôležité uvedomiť si, že každý z nás má iba jedno poschodie v dome a rozhodujeme sa iba v rozmedzi pôdorysu domu. Nikto z nás si nemôže nič nadstaviť ani pristaviť. Môžeme pracovať čisto iba s vnútorným rozmiestnením priečok. To znamená, že každý z nás má k dispozícii iba jeden život, jedno telo a každý z nás má k dispozícii iba 24 hodín denne. Tieto fakty sú pevne dané, rovnako ako je daný pôdorys domu. My sa môžeme rozhodovať iba o tom, ako si svoj život rozvrhneme. Či bude niektorá oblasť života alebo niektorý vzťah bezhraničný na úkor iných vecí, alebo si svoj život rozvrhneme tak, že sa v konečnom dôsledku cítime stiesnenie, obmedzenie pod tlakom. Chceme všetko stihnúť, všetkým vyhovieť, no deň má len 24 hodín. Čím viac miestnosti si urobíme, tým väčšiu stiesnenosť budeme vo svojom živote cítiť.
Druhý pohľad, akým je dobré na tému hraníc pozerať, je ich pevnosť. Vnútorné priečky môžu byť pevné, murované, čo znamená, že sme vo svojom živote vyhranení. Vieme, čo chceme, ideme si za tým a zastaneme si svoje hodnoty, keď je to potrebné. V tomto prípade vníma aj okolie kontúry našej osobnosti pomerne jasne. Vnímajú ich však až pri bližšom kontakte s nami, nie sú zjavné na prvý pohľad. Ide o vnútorné priečky domu, preto skutočné hranice iných ľudí zisťujeme až pri priamom kontakte s nimi, až keď prídeme k ním na návštevu. Silu osobnosti daného človeka môžeme vnímať už na prvý pohľad, ale to, aké sú jeho životné priority a do akej miery bude ochotný sa s nami zlaďovať a prepájať, to zistíme až vo vzťahu s ním v určitom vzájomnom prepojení. A tu sa dostávame k tomu, s čím má mnoho ľudí problém. Mnoho ľudí má svoje vnútorné priečky flexibilné, ako by boli na kolieskach. Dá sa s nimi ľahko manipulovať a kedykoľvek ich kamkoľvek premiestňovať. Môžeme si ich posúvať my sami, keď sa dobrovoľne vzdávame svojich potrieb a plánov, alebo nám ich môžu posúvať iní ľudia tým, že na nás tlačia a my sa im podriaďujeme a prispôsobujeme. Ak nemáme svoje hranice pevné, sme ľahko ovplyvniteľní. Keď sa stretneme s jedným človekom, posunie nám ich doprava. O hodinu stretneme iného človeka, posunie nám ich doľava. Neustále meníme svoje názory, plány, svoje túžby a postoje, čo môže byť z dlhodobého hľadiska vyčerpávajúce. Zvlášť keď sme v kontakte s viacerými ľuďmi a každý z nich chce, aby sme posunuli svoje priečky inak. Jeden doprava, druhý doľava, tretí by bol najradšej, keby sme žiadne priečky nemali a podobne. Správny prístup k téme hraníc nám umožní určité ukotvenie sa vo vlastnom živote. Ak sú priečky pevné, cítime vo svojom konaní určitú jasnosť, pevnosť a rozhodnosť. Tým, že nemrháme čas a energiu na neustále presúvanie priečok, môžeme sa sústrediť na vytýčené ciele, čo samozrejme pozitívne ovplyvňuje kvalitu nášho života. Zo všetkých vzťahových princípov je téma hraníc najnáročnejšia, lebo si vyžaduje komplexné pochopenie medziľudských vzťahov. Preto aj mne samotnej pri skúmaní vzťahov a psychiky trvala táto téma najdlhšie. Stálo ma veľa času a úsilia pochopiť všetky jej roviny a aspekty, ktoré v sebe zahŕňa, a každému úprimne odporúčam osvojiť si toto rozsiahle komplexné poznanie. Štvrtou vzťahovou témou je prijímanie kritiky. Kritiku si predstavte ako zariadenie domu. Schopnosť prijímať kritiku rozhoduje o tom, či si dovolíme nasledovať svoju jedinečnosť a žiť v súlade so sebou samým. Človek, ktorý má spracovanú tému kritiky, si dá kľudne do jedálne fialový stôl, ak sa jemu samotnému páči. Človek, ktorý nemá kritiku spracovanú, podlieha názorom okolia. Keď mu príde na návštevu rodina a skritizuje jeho divný fialový stôl, ide a kúpi si tmavo-hnedý stôl, ako majú jeho rodičia. Na druhý deň príde kamarátka, skritizuje stôl, že je príliš tmavý, a tak ide a kúpi si bledý stôl. Človek, ktorý nevie prijímať kritiku, sa cíti vo svojom živote často zúfalý, lebo nevie nájsť správne riešenie. Nevie, ako sa má zachovať, aby bol odsúhlasený všetkými ľuďmi v okolí. Zo všetkých vzťahových princípov je téma kritiky najviac napojená na našu jedinečnosť a schopnosť prejavovať sa slobodne a spontánne. Ostatné vzťahové princípy ovplyvňujú skôr spôsob, akým svoje túžby naplňame. Téma kritiky však rozhoduje o tom, či si vôbec dovolíme mať nejaké túžby, sny a ciele, či si dovolíme kráčať životom vlastnou cestou. Ak nemáme zvládnutú tému kritiky, môžeme robiť v živote logicky správne veci, ale je otázka, či nás tie správne veci aj emočne vyživujú a naplňajú. Či nás teší pohľad na tmavo-hnedý stôl, keď naša duša túži po fialovom stole. Ale samozrejme je téma kritiky dôležitá aj pre správne fungovanie vzťahov. Keď sa za všetko urážame, keď nedokážeme prijať odlišný názor, ľudia sa automaticky necítia v našej prítomnosti príjemne a nemajú záujem vzťahy s nami rozvíjať. Piata téma je téma komunikácie a najlepšie ju vystihuje strecha domu. Čo sa vzťahovej zrelosti týka, komunikácia je až čerešnička na torte. Je to princíp, ktorý nevieme správne použiť, ak nemáme pochopené a zvládnuté predošlé princípy. Presne ako strecha domu. Ak má byť strecha pevná, potrebujeme mať pevné základy, kvalitné vonkajšie múry, aj vnútorné priečky a až na nich na vrchu je položená strecha. Jej výsledná kvalita závisí od dvoch faktorov. Prvým faktorom je kvalita spomínaných základov a múrov, na ktorých je strecha postavená. Ak múry nie sú pevné a kvalitné, ovplyvňuje to automaticky aj strechu. To znamená, že ak nevieme vyhodnocovať jednotlivé vzťahové situácie správnym spôsobom, ani naša výsledná komunikácia nemôže byť správna. Strecha môže byť kvalitná, to znamená, že sa vyjadrujeme vecne, pokojne a konštruktívne, ale ak náš zámer nie je správny, narúšame tým svoje vzťahy, či chceme alebo nechceme. Napríklad sa snažíme dať druhému človeku hranice v situácii, v ktorej by sme ho mali plne rešpektovať a dať mu plnú slobodu. Druhým faktorom je kvalita samotnej strechy. Základy aj múry domu môžu byť kvalitné, ale samotná strecha môže byť nekvalitná. Zateká, praská, čokoľvek.
To sú tie situácie, kedy síce premýšľame a vyhodnocujeme okolnosti správnym spôsobom, ale nevieme svoje postoje odkomunikovať správne. Napríklad chceme dať okoliu hranice, ale vyjadrujeme sa opatrne obkľukov a čakáme, že si daní ľudia domyslia, že nechceme, aby sa takto k nám správali. Alebo sme v komunikácii pánovačný, sťahovačný, urážlivý, ustráchaný, neistý a podobne. A samozrejme v živote zažívame situácie, kedy ani múry, ani strecha nie sú kvalitné. Keď daní ľudia ani nevyhodnocujú situáciu správnym spôsobom, ani nekomunikujú správne. Komunikácia je naozaj iba čerešnička na torte vzťahov. Predstavte si to ako komín. To, čo sa odohráva v našom vnútri, to ide cez komín do okolia. Ak je tam harmónia, vyjadrujeme sa harmonicky. Ak sú tam vnútorné konflikty, vyjadrujeme sa konfliktne. Preto je také dôležité pracovať na svojej vzťahovej zrelosti komplexne. Vo vzťahu nejde len o to, ako sa vyjadrujeme, ale aj o to, čo sa snažíme vyjadriť. Týchto 5 tém tvorí a priamo ovplyvňuje našu vzťahovú zrelosť. Každá z týchto 5 tém je dôležitou súčasťou mozaiky vzťahov. Ak ktorákoľvek čas chýba alebo ju nežijeme správne, narúša to naše vzťahy, ale aj náš vnútorný emočný svet a život celkovo. Týchto 5 tém je teda pre vzťahovú zrelosť úplne nevyhnutných. Okrem nich vnímam ešte 2 dôležité témy, ktoré síce ovplyvňujú kvalitu našich vzťahov nepriamo, ale z môjho pohľadu sú rovnako dôležité. Jednou z nich je pochopenie hlbších súvislostí vzťahov. To znamená pochopenie, z čoho pramenia naše pocity vo vzťahoch. Prečo sa s jedným človekom cítim príjemne, s iným nepríjemne, čo z toho viem ovplyvniť a čo nie. Jedná sa o komplexný hlbší pohľad na vzťahy a podrobne som ho vysvetlila v kurze Podstata medziľudských vzťahov. Je to už taký hlbší terapeutický pohľad. Keď narazíme na akýkoľvek vzťahový problém, prvým krokom je pochopiť príčinu problému a následne urobiť zmenu, aby sme problém vyriešili. Sú to 2 samostatné kroky a na oboch záleží úplne rovnako. Čím jasnejšie a rýchlejšie dokážeme nájsť skutočnú príčinu problému, tým rýchlejšie ho dokážeme vyriešiť. Predstavte si to ako opravára. Keď mu popíšete závadu, hneď vie, ktorá súčiastka to spôsobuje, vymení ju a za chvíľu je po probléme. Tým, že ide priamo k podstate, je celý proces rýchly a efektívny. Ak my danému stroju nerozumieme, môžeme ho celý rozobrať a skontrolovať súčiastku po súčiastke, ale aj tak je otázne, či závadu nájdeme, keďže daným súvislostiam nerozumieme. A presne takto fungujú vzťahy. Ak nerozumieme ich hlbšej podstate, dookola o nich premýšľame. V hlave si jednotlivé situácie neustále rozoberáme a analyzujeme, ale aj tak nevieme nájsť riešenie. Nevieme, lebo nám chýba pochopenie hlbších súvislostí vzťahov. Čo sa domu týka, tejto téme prislúcha pivnica. Pivnicu v dome môžeme aj nemusíme mať, je to na nás. Náš dom môže byť kvalitný a funkčný aj bez nej. V pivnici máme ukryté náradie pre prípad poruchy a opravy. Ak máme náradie po ruke a vieme ho použiť, vieme si prípadné závady flexibilne opraviť. Ak náradie nemáme, môžeme zavolať špecialistu alebo kamaráta, aby nám s opravou pomohol. Keď pochopíme súvislosti, ktoré vysvetľujem v kurze Podstata medziľudských vzťahov, dokážeme mnohé vzťahové problémy riešiť aj sami, lebo rozumieme, z čoho problém pramení. Nie je to však nutnosťou. Tak ako môžeme zavolať pri väčšej poruche opravára, rovnako sa môžeme objednať na terapiu. Preto, čo sa kvality vzťahov týka, je toto poznanie dobrovoľné, nie nevyhnutné. Predošlých 5 tém a princípov sa potrebujeme naučiť my sami žiť správnym spôsobom, inak budeme svoje vzťahy neustále narúšať. V tomto prípade sa môžeme poradiť s odborníkom. Môžeme použiť obe stratégie, samostatnosť aj delegovanie na odborníka. Druhou dobrovoľnou témou je rozdiel medzi osobnými a formálnymi vzťahmi. Osobné a formálne vzťahy fungujú na odlišných princípoch a mňa neustále udivuje, koľko ľudí má s touto témou problém. Mnohí ľudia si tieto 2 oblasti doslova zamieňajú a k osobným vzťahom sa správajú, ako by boli formálne, a k formálnym vzťahom, ako by boli osobné. Vďaka tomu im nefungujú ani osobné vzťahy, ani formálne vzťahy. Môžete si to predstaviť ako priestory v kancelárii alebo bytovke oproti priestoru v rodinnom dome. Sú to 2 odlišné typy priestorov, preto pre ne automaticky platia iné princípy a pravidlá. Hoci je z pohľadu vzťahovej zrelosti táto téma dobrovoľná, odporúčam vám ju pochopiť v hlbších súvislostiach. Poskytne vám väčší nadhľad nad životom a vzťahmi. V kurze Podstata medziľudských vzťahov ideme do hĺbky vzťahov až za úroveň našich emócií a kurz Osobné versus formálne vzťahy sa naopak pozerá na vzťahy zhora z objektívneho nadhľadu. Toto bolo 7 samostatných tém, ktoré dokopy tvoria komplexnú vzťahovú zrelosť. Verím, že to bolo pre vás zrozumiteľné a že ste si precítili väčšiu či menšiu dôležitosť jednotlivých princípov pre vaše vzťahy a život. Teraz si to celé spojíme a zhrnieme do ucelenej štruktúry.
Vzťahová zrelosť znamená, že vieme jednotlivé situácie vyhodnocovať správnym spôsobom a následne sa vieme zachovať správnym spôsobom. Potrebujeme v sebe rozvíjať obe tieto zručnosti, lebo na oboch záleží úplne rovnako. Je to ako používať pri chôdzi obe nohy. Obe nohy majú svoj význam a sú pre správnu chôdzu dôležité. Aby sme vedeli vyhodnocovať situácie správnym spôsobom, potrebujeme pochopiť, kde sa nachádza hranica harmónie vo vzťahoch. A aby sme sa vedeli následne zachovať správnym spôsobom, potrebujeme sa naučiť 4 vzťahové princípy, ktorými sú rešpekt, stanovenie hraníc, príjmanie kritiky a komunikácia. Každá situácia v našom živote je špecifická a jedinečná, preto neexistuje jednotný návod, ako sa máme vo vzťahoch správať. Existujú iba univerzálne princípy, ktoré potrebujeme pochopiť v ich hĺbke a komplexnosti a následne potrebujeme v každej životnej situácii namiešať správny pomer týchto 4 princípov. Niekedy potrebujeme použiť viac rešpektu, inokedy stanoviť pevné hranice. Niekedy potrebujeme v komunikácii počúvať, inokedy sa potrebujeme vedieť vyjadriť priamo a jasne. Stupeň našej vzťahovej zrelosti a kvalita našich vzťahov závisí od toho, ako žijeme týchto 5 vzťahových tém. Zvyšné 2 témy naše poznanie a premýšľanie o vzťahoch doplňajú, ale vzťahovo zrelým človekom dokážeme byť aj bez tohto poznania. Odporúčam vám ich však úplne rovnako ako predošlé témy. Získate vďaka nim komplexný ucelený pohľad na vzťahy a ušetríte si tým množstvo nejasností a nevedomých zranení. Na mojej webovej stránke nájdete online kurzy na všetky tieto témy samostatne. Komplexné vzťahové poznanie bude teda spolutvoriť 7 samostatných online kurzov. Ak chcete pochopiť tému vzťahov komplexne, odporúčam vám absolvovať všetky kurzy. Nie je to však podmienkou. Ak vás zaujíma iba niektorá konkrétna téma, konkrétna časť domu, môžete absolvovať iba daný kurz. Každý kurz je vytvorený ako samostatná ucelená téma, preto sa cíťte v tomto smere slobodne. Pracujte na sebe spôsobom a tempom, aké vám samým vyhovuje. Väčšina ľudí vníma vzťahy ako jeden veľký emočný a myšlienkový chaos. Verím, že súvislosti, ktoré sme si v tomto videu vysvetlili, vniesli do vášho chaosu určité kontúry, o ktoré sa budete môcť pri premýšľaní oprieť. Ak máte akékoľvek problémy v medziľudských vzťahoch, nehľadajte jednu múdru vetu, ktorá vám zmení život. Taká veta neexistuje. Cesta k fungujúcim vzťahom je cestou komplexnosti. Až keď pochopíme jednotlivé vzťahové princípy, dokážeme žiť svoje vzťahy vedome. Dokážeme ich nielen naprávať, ale hlavne ich dokážeme budovať už od začiatku na pevných základoch a to je to hlavné. To je to, čo je dôležité. Na záver chcem ešte zdôrazniť, že celé toto poznanie a štruktúra vzťahov je môj vlastný koncept, ktorý vyplynul z môjho 15-ročného skúmania vzťahov. Je to môj prístup k medziľudským vzťahom, preto sa môže stať, že toto členenie a poznanie nikde inde nenájdete. Či už sa rozhodnete na svojej vzťahovej zrelosti pracovať alebo nie, ja vám prajem čo najviac vnútornej pohody a harmonie a budem sa na vás tešiť pri niektorom z ďalších videí.